Tisíce silných strojov obsadili Zemplínsku Šíravu. Na najväčšom zraze motocyklov na Slovensku neplatilo, že čím drahšia motorka, tým viac ohúri. Práve naopak, čím zaujímavejšia a jedinečnejšia, tým väčší obdiv. Zraz okorenil aj filmový kaskadér z Maďarska. Je to jeden z najväčších zrazov v strednej Európe. Prvé stroje prichádzali už vo štvrtok. S počtom motoriek sa možno podarilo prekonať aj minuloročný rekord. Náš rekord bol niekde okolo 5000 motoriek, teraz sa to pohybuje niekde okolo 4500, ale prichádzajú ďalšie motorky. Pokuty síce nevyberáno na cestách niekedy vzbudzuje rešpekt. Tomáš Čujko odkúpil túto policajnú motorku od ministerstva vnútra. Ľudia odbočujú, proste zastavujú a niekedy utekajú. Tí starší majú predtým určite rešpekt. Potom po chvíli pochopia, že je to iba recesia. Úspešný reprezentant na Rally Dakar Ivan Jakeš prišiel na zraz na elektrobicykli. Na vytrvalostné preteky ho však zobrať ešte neplánuje. To má dojazd iba 50 km a potrebujem aspoň 700 denne spraviť a 4 hodiny sa to nabíja, tak asi by som to nestihol prísť do cieľa. Objavili sme aj zachovalú javu so sajtkou zo 70. rokov. No, stojí to trošku peňazí. Od 3 do 6 tisíc, to je podľa stavu motorky. V začiatku som si myslela, že by sa to aj mohlo odpojiť, ale odkedy som si to vyskúšala, tak nemám ten pocit. Berie tie najnebezpečnejšie úlohy, no svoju prácu miluje. Toto je filmový kaskadér z Maďarska. Zahral si aj v hollywoodských filmoch. Kaskadérske kúsky ukázal aj na zraze. Dnes to nebolo veľmi bezpečné, je tu krátka a úzka trať. Museli sme dávať naozaj veľký pozor. Pozor dávali aj desiatky policajtov, aj pri silných strojoch však platí jedno. Pomaly ďalej zajdeš. Marian Ujházy a Michal Mazúch, televízia Markiza.